Ahojte, máme tu prvé video tohto roku, tak začneme rovno F4. Toto ma stalo cca nejakých 1600 €. Ako vidíte, nie je tu toho málo. Začali by sme hneď stovkovými pumami. Tu máme celý kartón od Black Scorpion, ale to bude asi iba kartón, toto je od Triplexu. Máme tu vlastne 6 kartónikov po 4 kusy, rôzne efekty. Môžete mi napísať do komentáru, ktorý by ste chceli vidieť a ja by som vám ich popúšťal. Potom tu máme 1, 2, 3, 4, 5 kartónikov, 75, takisto od Triplexu, rôzne efekty. 30 ich mám. Potom 250. Jedna je poľská, druhá je, ani neviem vlastne čo to je tá druhá, asi nejaká z Číny, neviem ani čo to je. Potom ešte ďalšie stovky a tu sú už rôzne. Tu vlastne máme od Lidu, potom tu máme od Pyro Bandits. Každého efektu mám asi po 2. Toto je Brocade Chrome. Tých stoviek mám asi nejakých 40 zatiaľ. Potom tu máme pol kartónu Big Bang 5G. Chcel som Monster, ale tak keď mali Big Bang a nič iné, tak som bral aj to, že už ich nie je na trhu teda veľa. Dúfam, že mi to teda bude stačiť. Keďže vieme, aké to je teraz s tými petardami, tak radšej sa aj zásobím. K tomu som dostal 4 balíky PUM ako darček, plus ešte nejaké ohňostroje k tomu. Ďalej tu máme Monster 8. Tých máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Monster 8. 8 gramov, asi všetci ich poznáme, len je to prebavené vlastne teraz. Bolo to Big Bang 8G, myslím. Potom tu máme 15 balení Monster 50. Chcel som jej 30-ky, ale tie bohužiaľ nemali, tak asi ich niekde potom ešte počenžujem, povymieňam za 30-ky niektoré, na čo mi je toľko 50-ok. A potom tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 balíkov Monster 100. To si vybuchám tento rok určite, to mi nikdy neostane, to sú super petardy. Tento rok vôbec nemám 200 gramové, lebo to je strašne drahé. Radšej som zobral viac týchto. Tak dúfam, že mi to ako tak bude stačiť na tento rok. A ak by ste chceli zo 75 spraviť nejaké video, že z každého efektu vlastne strelím jednu, aby ste videli, aké sú to efekty, tak mi napíšte do komentáru. Už natáčam video aj vlastne s kompaktami, to vyjde asi za pár dní. Takže to je zatiaľ vlastne všetko.